nalej. Kto má lepšiu kameru? Adi, nalej. Kokos, to je ten džem. Ale môžeš nalezať, nie? Má sa čočka? Áno, poď. A Adi ešte nenalej. Adi. Je to tak, je už tak. Hej, po minútke potom sa môžem napiť. Áno. Daj mi trochu Adi. Potom počúvajte ten test. No poď. 10 krát napíš. 10 krát. Počkaj, Adi. Ja neviem, či to... Veľkofilm. 10 krát. Hej, čuješ? Matúš, to Poď. poď. 10 krát to On sa hneď to... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A ešte nemôžeš piť, hej? To je to... Matúš, podaj. Čo? Nedodám. Po minútku. Máš to ešte? Myslíš tak ma ovalil. Už sa môžem napiť? Ne. Ešte 15 sekúnd. 50 sekúnd a video natáčajú. 10 sekúnd. Dávajte mi peniaze. Nič ti nedáme. Nič mu nedáme, čo? Sa môžem napiť? Ešte 10 sekundy.